čo mám športovcov, tak to sú z klubu Naša atletika. To je partia okolo Janka Volka, trénerky Nadi Bendovej. Čiže to sú chlapci, ktorí sú aj v jeho skupine sparring partnerov. To sú všetko šprintéri a potom sú tam aj dievčatá, ktoré tiež behajú šprinty, ale až po najdlhší šprint po 400. S vytrvalcami som nerobil zatiaľ so žiadnymi. Čiže to je zaujímavá práca so slovenskými atletmi. To je výnimočná skupina ľudí, ktorí sú okolo Janka Volka, preto sú tak ďaleko, ako sú. Spôsobom práce, hodnotami, aké majú nastavené a ako sa venujú tým deťom. To je niečo výnimočné na slovenské pomery a väčšinu vecí a podmienok, v akých pracujú, za všetko sa museli zaslúžiť sami. Preto sú možno aj v tých kľúčových a krízových situáciách takí silní, akí sú. To nič nedostali zadarmo. Obrovská pracovitosť, ale zároveň silný hodnotový systém, pokora a ľudské kvality. To je kombinácia aj toho týmu, aj trénerského. Či je to Naďka Bendová, jej manžel Andy, alebo Robo Kresťanko, ďalší tréner. Takže to je výnimočná skupina ľudí. Investícia do rozvoja. V športe, ak sa chcete posunúť ďalej, potrebujete mať kvalitný tréning, kvalitné podmienky a všetko spraviť preto, aby tie podmienky sa potom prejavili aj vo výkone. V korporátnej sfére mi to chýbalo. V korporátnej sfére boli obdobia, keď sa stanovili ciele, čo všetko musia ľudia v danej oblasti dosiahnuť, ale nespravil sa tam ten tréning. Ja som sa pýtal, prečo v budúcom roku je navýšený cieľ obratu myslím si, o 30%. No preto, aby sme sa o 30% zlepšili. Dobre, to je v poriadku, ale čo spravíme pre tých ľudí, aby tých 30% mali z čoho zlepšiť? Kúpime im nové technológie, dáme im nové školenia, skvalitníme ich osobnostne? Nie. Chceme, aby o 30% bol lepší výkon. A to je najväčší rozdiel proti športu a korporátu. Nehovorím, že všetci, jasné, sú firmy aj v korporátoch, ktoré investujú do rozvoja ľudí, ale tých je skôr menej. Ale v športe, ak chcete dosiahnuť zlepšenie a lepší výsledok, lepší čas, viacej bodov, tak potrebujete investovať do kvality tréningu, do kvalitných trénerov, do podmienok, úplne do všetkého. Bez toho nemôžete pomýšľať na úspech. A samozrejme, musíte budovať vzťahy. Kluby, kde nefungujú vzťahy, tie nemajú výsledky. Zdravé medziľudské vzťahy, korektné, aby fungovanie tej inštitúcie bolo korektné a zdravé. Závisí od typov športu. Vo futbale máte, jasné, trénujem a dlhodobo hrám, je tam maličká prestávka. Ale sú športy, kde ten výkon a to, čo musíte vlastne získať, je v oveľa kratšom období. Napríklad taký biatlon, keď si vezmete. Biatlonisti začínajú v decembri, končia v marci. To sú 4 mesiace. A zvyšok roka venujú príprave. Čiže tiež je to každodenná práca. A tiež sú aj firmy, sú aj korporáty, ktoré nefungujú na dennodennej báze v rámci obratu, ale tiež majú obdobia, kde pripravujú produkt a potom sú obdobia silné, kde ide profit z tej práce, ktorú vlastne spravili predtým. Dá sa spraviť. Musíte sa pozerať na to, že či chcete mať mentálnu prípravu iba v prípadoch, keď sa mi napríklad nedarí. Alebo keď uznám, že som sa dostal po nejakú úroveň a už sa mi nedarí prekonať určitú prekážku. Alebo zlyhávam v určitej situácii. To je prvá vec. Áno, dá sa to aj tak robiť. A ako to robím ja, alebo čo sa mi nepáči, je to, že už veľa športovcov začalo vnímať, že mentálna príprava je súčasť tréningového procesu. Tak ako sú iné zložky prípravy a tréningu, tak už je mentálna príprava súčasť toho. To sú základné oblasti, ktorým sa venujeme. To nie je len to, že zvládnuť jednu situáciu, nie. To je komplexný osobnostný rozvoj a rast. Ak to začína tým, že čo chceme vlastne dosiahnuť a kam ideme, to je vlastne, kam smerujeme, to je všetko o cieľoch. Ako si stanovíme ciele od mládežníckych kategórií až po profi športovcov. Každý má svoje ciele, každý má kroky, ktoré musí uskutočniť, aby sa k tým cieľom dopracoval. To je prvá oblasť. Stanovujeme si ciele, presne vieme, kam ideme. Keď vieme, aký máme cieľ, vieme, za čím ideme. A to nemusí byť len cieľ na sezónu.
to sú ciele na mesiac, to sú ciele na týždňový mikrocyklus, to sú ciele do konkrétneho zápasu a udalosti. Čiže to je prvá časť, že kam ideme. Druhá časť je, že prečo to robíme. Tá je viac o motivácii, tá je viac o tom zmysle toho, prečo tie veci robíme. To je tá podstata toho nášho snaženia a toho športu. Prečo to robíme? Čo mi to dáva? A to sú potom oblasti, na ktoré prídeme v období, keď má chlapec, dievča 16, 17, 18 rokov, už sa v ňom tvorí tá osobnosť a pohľad na svet a začne sa pýtať, pre koho to robím? Veď plním stále ciele niekoho iného. Toto je môj plán? Toto som ja chcela? Nie, som v tom dobrá, ale čo mi to dáva? Mám konkrétne príklady od športovcov a so športovcami, s ktorými sme práve toto riešili. Čiže tam je tá otázka prečo. To je tá podstata. Podstata toho, prečo to robíme. To je hlavne o motivácii. Veľakrát sa mi stáva, že ma osloví tréner, poď mi zmotivovať mužstvo. Ja sa opýtam, neviem, ako sa to robí. Čo mám spraviť? Na to som tu ja? Ja mám motivovať tvoje mužstvo? Tak keď už toto chceš, tak už niekde je chyba, ale oveľa ďalej. Na to nie som ja. Čiže ten zmysel, tá vnútorná podstata, prečo to robím, tá sa buduje vlastne od malička. Prístupom aj trénerov, ale aj rodičov. To je presne ono. To je tá druhá oblasť, prečo to robíme. Tretia oblasť je, ako to spravím. Ako sa učím tie veci, to už je čisto naozaj aj tréning osobnostný. Ako riešim tieto kľúčové situácie. Ako riešim chyby, ako sa dostanem po chybe znova do svojej pohody, do svojej hry. Ako sa pripravím na tréning, na zápas. Ako zvládam tlak, obavy, očakávania. Čiže to je tá už aktívna tréningová časť. Potom tá ďalšia štvrtá, veľmi podstatná, to je zase, že s kým. S kým toto celé všetko robí. S kým je o vzťahu. S kým je o tom, ako komunikujem. S kým je o tom, ako budujem aj vzťahy okolo seba. A vtedy, keď prídu kľúčové a náročné situácie v živote toho športovca, či sú to zranenia, alebo pokles formy, tak toto s kým je strašne dôležité. Lebo to sú potom ľudia, ktorí ma v tých situáciách podržia. Čiže to je dôležité. Čiže ak mi nefungujú vzťahy, tak niečo nie je v poriadku. Nehovorím, že keď táto z týchto 4 oblastí nebude fungovať, že športovec nedosiahne nejaký výsledok, dosiahne. Ale väčšinou je to zhoda náhod, alebo je to krátkodobé. Ak toto všetko funguje, tak to je predpoklad, že to celé pôjde a že sa dopracujeme k tomu, čomu chceme. No a samozrejme za tým všetkým ešte môže byť ako keby ďalšia nadstavba, alebo v pozadí toho všetko môže byť aj niečo silnejšie. Často tam býva viera napríklad. Alebo môj silný hodnotový systém, ktorý ma v tých oblastiach vlastne drží. To sú tieto základné veci. Na začiatok ja som pôvodom vzdelaním špeciálny pedagóg a konkrétne môj odbor, ktorý som vyštudoval, bol etopédia. To sú poruchy správania a mal som to v kombinácii s telesnou výchovou. Čiže veľmi zaujímavá kombinácia. Tento odbor vymyslel pán profesor Miron Zelina. To je odborník na Slovensku, hlavne na kreativitu dieťaťa. A on v rámci on bol vtedy vedúci katedry špeciálnej pedagogiky a on chcel vlastne vytvoriť odborníkov, ktorí sa budú venovať deťom alebo mladým ľuďom s poruchami správania. To bolo orientované na detské diagnostické centrá, na špeciálne pedagogické poradne. A keďže poruchy správania sprevádzajú aj rôzne problémové aktivity, tak si predstavoval odborníka, ktorý bude aj športovo zdatný. Bude aj vzorom pre tých niektorých chalanov. Čiže táto kombinácia ma vtedy veľmi zaujala. Tým, že som bol vtedy športovec, tak som si toto vybral. Potom po škole som sa začal venovať primárne rozvoju ľudí, firemnému vzdelávaniu. Časom som sa vrátil naspäť k športu. Čiže mal som základy zo vzdelania, mal som základy svoje vlastné aj zo športu a posledných rokov sa venujem športovcom. Tých favoritov je veľa. Sú to športovci, ktorí dosiahli veľmi zaujímavé výsledky na slovenské pomery, ale ja som hrdý aj na športovcov, ktorí napríklad už nepokračujú. Boli to reprezentanti, boli výborní vo svojich športoch a časom práve v období, kedy rozmýšľame nad tým, čo ďalej, prišli na to, že to, čo všetko robia, nie je ich plán. Napriek tomu, že to bol športovec reprezentant, napriek tomu bol nešťastný. Že to, čo robí, skrátka mu nedáva to, čo on potrebuje pre život.
A vravím, veď ty si reprezentant. A on hovorí, že áno, ale to mi nič nehovorí. On, čo chceš robiť? On hovorí, neviem, stretával som sa so smutným mladým mužom. A prišli sme na to, že to, čo robí, nie je jeho plán. To nie sú jeho ciele, skrátka. Začal to robiť preto, lebo to robili v jeho okolí a tým, že bol dôsledný, pracovitý, mal svoje genetické, motorické, biomechanické predpoklady, tak bol najlepší. Lebo neodflakol tréninka a bol svedomitý. Ale bol smutný, bol nešťastný. Tak sme prišli na to, že jedna z alternatív je to, že skončí s tým športom a nájde si odvetvie, ktorom bude dobrý. A keďže mal alternatívu, ktorú popri tom už robil, tak na ňu prešiel a skončil so športom a bol to reprezentant. A teraz sa stretávam s mladým, šťastným, úspešným fotografom. Takže nemusí to byť len tá medaila na krku a stojím na pódiu. Takže ja som hrdý na takýchto športovcov. Ale áno, ako tí, ktorí niečo dosiahli a majú aj výsledky, tí mi tiež robia radosť, lebo ja som tiež športovec a tiež chcem vyhrávať. Čiže teším na víťazstvo. Čiže dlhodobá práca s Jankom Volkom, slovenským šprinterom, je výborné obdobie, na ktoré budem dlho spomínať a na tú cestu, ktorou sme prešli, tak to bolo niečo úžasné. Viem, akých má sparingov okolo seba, akých chalanov, s akými trénuje, s nimi tiež pracujem. To je niečo fantastické, ako to tam funguje. Čiže to je celý môj pohľad na šprint a na klub Naša atletika, ako dokážu pracovať a vychovávať kvalitných ľudí a športovcov. Čiže Janko Volko a celý ten jeho tím. To sú športovci, na ktorých som hrdý, že môžem s nimi byť určité obdobie. Potom celá práca v akadémii MŠK Žilina. To je veľmi zaujímavý klub na naše pomery, s fantastickou filozofiou výchovy hráča, mladého futbalistu. Nie len ako kvalitného športovca, ale ako kvalitného človeka, hodnotného človeka. Sú tam chlapci z celého Slovenska a sú tam kvalitní tréneri. Čiže to je tá podstata, prečo sú aj takí dobrí. A oni tiež vnímajú mentálnu prípravu ako súčasť vlastne svojej akadémie. Tá cesta Ligou majstrov, ktorú mali vlastne v poslednej sezóne v kategórii do 19 rokov, to bolo niečo výnimočné. 2 zápasy po sebe s Dortmundom a s Kodaňou, vypredaný štadión, 10 700 divákov na mládežníckom futbale, to je obrovská odmena pre všetkých, ktorí sú okolo toho futbalu, aj pre mňa, keď som bol súčasťou toho, to je niečo úžasné. To sa smerom k mládežníckemu futbalu na Slovensku ešte nestalo. A to je naozaj obdivuhodné. Ja som v 19 som v rámci celého projektu Ligy majstrov pracoval od prvého zápasu z FC Pafos, potom proti Sparte sme sa pripravovali Dortmund a Kodaň, takže bol to veľmi zaujímavý projekt. Boli sme pripravení veľmi dobre, spravili sme jednu chybu, ale rátali sme aj s penáltami, v každom zápase sme rátali s penáltami, na to sa treba pripraviť. Takže spravili sme jednu chybu, Kodaň bola lepšia. Tá aj filozofia prípravy na penalty je tiež niečo nové. Pozeráme sa na penalty nie ako väčšina ľudí okolo futbalu, ktorí veria mýtu, že penálta sa nedá chytiť, dá sa len zle kopnúť. Tomuto už v Žiline neveríme a už mladí brankári sa nevychovávajú, že penálta sa nedá chytiť, lebo ak mladému brankárovi toto hovoríte celý čas jeho prípravy, tak tomu uverí. A to isté aj hráč. A jednou zlou takouto vetou vlastne ubližíte dvom ľuďom naraz. Čiže mám rád búranie takýchto mýtov a toto sa nám darilo. Bohužiaľ spravili sme chybu a Kodaň bola v penáltach lepšia. Možno boli lepšie pripravení. Možno mali lepšieho mentálneho kauča. Ale podstata bola tá, že v tomto leveli výkonnosti už nemôžete hrať na náhodu a spoliehať sa na šťastie. Čiže musíte mať viacej alternatív a musíte byť pripravení na konkrétne veci, na konkrétne situácie a na konkrétne riešenia. Veľmi zaujímavá práca je so striedajúcimi hráčmi. V súčasnom futbale, keď sa rozhoduje v záverečných minútach a v nadstavení, práve títo striedajúci hráči rozhodujú tie zápasy. Čiže práca so striedajúcimi hráčmi priniesla aj v Žiline ovocie, keďže vyrovnávalo sa so Spartou v posledných minútach na 2-1 s Dortmundom sa dalo v 89. a to neboli náhody. Zase sme búrali jeden z mýtov, že tréner mal šťastnú ruku.
ruku. Nie, nemá šťastnú ruku. Nelosoval listočky z klobúka. To je jeho majstrovstvo, že to vedel v akú chvíľu, kedy, v akom čase, v akej stratégii použiť toho hráča. Ale zároveň striedajúci hráči boli pripravení. Neboli to náhradníci, boli to žolíci, ktorí vedeli, že keď nastúpia, tak rozhodnú. Nevníma sa striedajúci hráč ako niečo menej cenné. Čiže to bolo viacej detailov, prečo chlapci zo Žiliny sa dostali až tak ďalej. A ideme ďalej smerom k športom, tak mal som pár jednotlivcov, s ktorými som pracoval, ktorí boli aj na olympijských hrách. Popri Jankovi tam bola Deniska Baránková ako najmladšia ľukostrelkyňa v Tokiu. Bola tam Barborka Mokošová ako slovenská gymnastická jednotka. Na zimných olympiádach alebo zo zimných športov na poslednej bol Tomáš Sklenárik, to je slovenský biatlonista, ako najmladší muž tam bol. Čiže aj toto sú športovci, pri ktorých som rád, že som mohol určitú dobu im pomáhať, alebo im niektorým aj pomáham ďalej. Nie je to štandard. Štandard je to vo vyspelých krajinách, ktoré sa venujú rozvoju športovca a športu ako takému. Na Slovensku, ak dosiahne niečo naši športovci, tak to je práca skôr skupín a ľudí, ktorí sa dajú okolo nich. Čiže preto nám vznikol Tým Volko. Preto nám vznikol Tým Vlhová, Tým Sagan. To sú športovci, ktorí majú podporu svojho najbližšieho kruhu a svojich odborníkov. Čiže tam nemôžno hovoriť o nejakej kontinuálnej výchove smerom od štátu alebo od zväzov. Niečo iné je futbalové prostredie. To funguje trošku inak, ale z pohľadu podpory športu na Slovensku je to veľmi, veľmi slabé a občas aj smutné, keď sa pozrieme na to, ako v poslednom období prišli atleti o jedinú halu atletickú, ktorá bola tak či tak v dezolátnom stave. Tá ďalšia podstata je tá, že áno, sú dôležití športovci, sú dôležití tréneri, ale v tomto procese sú veľmi dôležité aj rodičia. Takže práca aj s rodičmi je veľmi dôležitá v rámci mentálnej prípravy. Všeobecný coaching sme my začali používať v rámci rozvoja ľudí, v rámci personalistiky a v rámci korporátov a v rámci manažerských procesov boli coachi, ktorí vlastne učili na pracovisku. Ale paradoxne coaching vzišiel zo športového prostredia. Ale keď sa pozrieme dozadu, tak myslím, že na olympiáde, teraz neviem, či Barcelone, alebo neviem, kde to bolo, alebo vo Vancouveri, teraz už neviem presne, by som typoval. Americká výprava mala 32 psychológov vo výprave. Čiže boli krajiny, ktoré sa venovali mentálnej príprave športovcov. Zistili, že je to oblasť, kde sa dá posúvať stále. To je stále tak presne. Veľa športovcov podobne trénuje. Majú podobne dobrých a vzdelaných trénerov, majú podobné podmienky. Napriek tomu niektorí sú lepší. A to sú lepší tí, ktorí zistili, že ešte ten posun sa dá spraviť v hlave. V hlave môže byť silnejší. Takže je to dôležitá súčasť tréningového procesu. Sú športy a športovci, ktorí vám povedia, že to, ako som nastavený v hlave, to je 90% môjho úspechu. Toto mi hovorili lukostrelci, že až 90% môjho úspechu závisí od toho, ako som ja silný mentálne. Sú športy, kde to nie je také markantné, ale sú športy, kde práve toto rozhoduje. Čiže to je tá podstata. Viete, šport je vlastne o emócii. Tak ako pre divákov, tak vlastne aj pre športovcov. Vlastne najsilnejší je ten, alebo vyhráva vlastne ten, kto v tých kľúčových momentoch dokáže kontrolovať svoje emócie, alebo pracovať so svojimi emóciami a vyťažiť z nich. No ako sa naučíte pracovať s emóciami? Jedine tým, že pracujete myslou a pracujete na rozvoji svojej psychiky a kontrole svojich emócií a v tom vám pomôže mentálny coach. Áno, poznám športovcov, ktorí to dokázali sami. Úžasné, veľký obdiv. Presne vedeli, čo potrebujú, identifikovali svoje slabé miesta, mali odvahu a guráž do toho ísť a zvládli to. Boli výborní. A nie každý to dokáže. Sú medzi nami kauči, ktorí majú vyštudovanú psychológiu. Začali robiť so športovcami a vlastne tým, že sú psychológovia,
tak majú ako keby, nechcem povedať, že mandát, ale vlastne idú pracovať s človekom. Špeciálny pedagóg je niečo podobné. Tiež je to pomáhajúca humanitná profesia. Toto vzdelanie mi dalo ten najväčší základ. Obrovský plus, čo mám k tomu, je to, že som šport aj vyštudoval, čiže som prešiel viacerými športami a viem, aké sú tréningy a čo si jednotlivé športy vyžadujú. To je druhý bonus. Tretí bonus je to, že som to aj aktívne robil. Že som bol aktívny futbalista. Že som hral futbal aspoň na úrovni druhej ligy. Čiže viem, ako boli prehra, ako smrdí šatňa, viem, ako je obdobie, keď sa nám nedarí, viem, aké je obdobie, keď sa musím vrátiť po zranení. Všetko som si zažil. Úplne inak sa s tými chlapcami dokážem rozprávať a hneď je jednoduché to prvé spoznanie, že úplne inak ma počúvajú. Lebo vedia, že som si to zažil a viem presne, aké to je. Inak sa bavia so mnou tréneri, inak vnímajú môj pohľad z tribúny alebo spoza brány, keď si mapujem tréning a vnímam, viem, ako tréning prebieha, viem, čo sa robí a aký má účel a zároveň si dokážem všimnúť veci, ktoré si ten tréner vlastne nemá prečo všimnúť, lebo sa venuje svojim činnostiam a svojim udalostiam. No a samozrejme musíte sa stále vzdelávať. Musíte si vyhľadávať veci, musíte ísť s trendami, lebo je to všetko rýchle. Čiže to, čo bolo niekedy, už teraz neplatí. Čiže sú jednotlivé kurzy, ktoré chcete absolvovať, sám sa vzdelávate. Čiže to je podstatné. Podstatný je ten vývoj, ten rozvoj. Veľakrát počujem od trénerov, ktorí si hovoria, že my sme tá stará škola. A ja hovorím, áno, fajn, ale nemôžeme ostať stáť. Môžeme si z tej starej školy zobrať tie pozitíva, ktoré mala. Ale aby nám neušli ostatní preto, lebo už sú nové poznatky, nové systémy, nové techniky, nové spôsoby. Učíme sa, nebuďme stále stará škola. Čiže to je tá podstata rozvoja. Ja som mal takú svoju vnútornú hranicu a tá bola 14 rokov. Ale tá padla v jednom období, keď som sa stretol s 12-ročným golfistom a vypočul som si jeho pohľad na ten svoj šport, na to, čo robí, kam sa chce dostať a ako chce napredovať a mal 12 rokov. A ja som vtedy povedal, aha, toto mi hovorí 12-ročný chlapec. To je niečo, čo on takto vidí svet, takto vidí svoju kariéru, to je niečo úžasné. Tak som s ním začal robiť. Keď mal 13, tak mi povedal, že jeden z jeho dlhodobých cieľov je byť tak dobrý v golfe, aby získal štipendium na americké univerzite. To je svoje štúdium, ktoré samozrejme tiež musí byť kvalitné, ale aj cez výsledky z tohto športu. Ja mu hovorím, úžasné, máme spoločný cieľ a to je fantastický cieľ. Nie vyhrať turnaj a doniesť medailu, ale dostať sa na top školu. To je fantastické. V septembri nastupuje do Ameriky na univerzitu. Určite je tam aj rodinné zázemie, ale ten chlapec, ako to robí a prečo to robí, to vidíte, že to nie je z prinútenia, to je jeho cesta. Moja práca so športovcami nie je len to, že sa v určitých periódach alebo v harmonograme raz za 2 týždne stretneme a máme nejakú hodinovú konzultáciu. Nie, moji športovci plnia určité úlohy medzi našimi stretnutiami. Dostávajú určité zadanie, na ktorom pracujú. Potom si ho vyhodnocujeme a znova sa posúvame ďalej. Tak ako sa pripravuje na zápas, si aj zápas vyhodnocujeme. A tento športovec, ja sa nepamätám, že by v úvodzovkách odflakol nejakú úlohu. Tá jeho dôslednosť a precíznosť tých úlohách, ktoré mal a zadaniach a v tom, ako pristupuje aj k tréningu a k štúdiu, mu dáva presne to, prečo je tam, kde je teraz. Čiže to nie je náhoda. To je presne on. Brali to rodičia, brali ho so sebou, začal to sám robiť. Ale to nie je podstatné. Podstatné je to, čo z toho on mal vtedy, v tom čase. A mal som najskôr zábavu, bavil sa tým. To správanie, ako sa k sebe oni správajú, ako dodržiavajú tú etiketu a vlastne tie všetky pravidlá, tak vnímam to v prvom rade ako veľmi, veľmi slušnú komunitu a ako naozaj gentlemanskú školu. Tá úroveň by nemala vznikať podľa toho, v akom športe sa hýbem. Ale tie vnútorné hodnoty, tie si stále môžem budovať.